Tá druhá vec, čo spočíva, je, že tento štvorček, ktorý je tu, má plochu x na druhu. Lebo to vyplýva z tohto, že strana tejto úzkej časti, z toho obdĺžnika, je x a jednej aj druhej a tým pádom, keď sa stretnú v tomto štvorci, je to x na druhu. No a ten štvorec si ešte ďalej rozdelíme, povedzme, takýmto spôsobom, že odsekneme z toho štvorca takúto plôžku. Inak povedané, toto x na druhu, ktoré máme tu, dajme si ho ružové. Toto x na druhu, tento štvorec tu, odstránime odstrihnutím tých slížikov, tých uzučkých pásikov. Čiže označme teraz tú vzdialenosť, ktorú odčítavame, minus y, aj tu, aj tu. No dobre. Čiže teraz vieme, že tú ružovú plôžku, ktorú odstraňujeme, vlastne odstrihávame odtiaľto. Takto ju zvýrazním. Aj tu ju takto zvýrazním. Čiže dali sme preč x na druhu. A zase tu ostane tento malý štvorček, ktorý nám bude vytvárať to zaokrúhlenie. Čiže znovu budeme brať do úvahy len tieto dva rovnako dlhé obdĺžničky bez tohto malého štvorčeka, čo bude vlastne ďalšie zaokrúhlenie, ale už presnejšie. No, ale koľko je vlastne x na druhu? X na druhu, to znamená ten štvorček, ten väčší, ktorý sme mali pôvodne tam, ktorý vlastne tvoril to zaokrúhlenie, je 0,6 na druhu. To je 0,36. A týchto 0,36 my musíme ako keby odčítať od celej plochy štvorca, lebo to tam bolo navyše, to je ten mínus, ten ružový pásik, aj tu, aj tu. Čiže my to chceme rozdeliť na dve polovice, na pre tento obdĺžniček aj pre tento. Čiže to je z toho 0,36 deleno dvomi rovná sa 0,18. 0,18 to je plocha toho jedného ružového pásiku. Čiže tu bude 0,18 aj tu bude 0,18. No dobre, ale ak vieme, koľko je 0,18, tak my vieme teraz takú vec, vyjadriť plochu toho jedného ružového pásika. On má dĺžku tej svojej strany y, tá neznáma, a druhá strana je 15 a plus x minus y. Sme ju skrátili. Takže vieme povedať teraz to, že 0,18 to je plocha toho ružového pásiku, rovná sa y krát 15, a musíme pripočítať x bez toho y, plus x minus y. Dobre. No, ale vo výsledku, tým, že tu máme y a y, by sme mali kvadratickú rovnicu a dostali by sme sa do začarovaného kruhu, kedy by sme jednoduchú odmocninu spresňovali riešením kvadratickej rovnice, kde sa sama o sebe odmocnina nachádza. A to už je vec, ktorú ručne neviem, či má zmysel robiť. Preto urobíme takú jednu fintu. Zanedbáme jedno y. Zanedbáme y, ktoré je v tejto zátvorke tu. A ponecháme tam len y, teda tá dĺžka toho slížiku, krát x plus 15. Čiže ako keby sme počítali aj s týmto štvorčekom navyše. A keby sme to potom chceli znovu iterovať ďalej, tak by sme ho museli akoby jedenkrát odobrať, lebo sme ho tam akože pridali dva razy. Predtým sme ho tam zanedbávali, teraz ho pridávame akoby dva razy.
Takže museli by sme len upravovať o ten malý štvorček zase ďalšiu iteráciu, ale to je v tejto chvíli už nepodstatné. My môžeme zanedbať zase ten štvorček tak, že to y jednoducho budeme ignorovať, čo sa týka dĺžky tejto dlhej strany štvorca, ale budeme ho akceptovať pri veľkosti tejto strany toho slížika. Takže máme y krát 15 plus x, to znamená táto vzdialenosť. A vieme, že to je polovica toho ružového, tej ružovej časti. Polovica ružovej časti je 0,18. Takže máme jednoduchú rovnicu, kde vieme aj koľko je x. Takže 0,18 rovná sa y krát 15,6, pretože x je 0,6. A keď to spolu sčítame, tak máme 15,6. A vyjadriť y z tohto tu je veľmi jednoduché, pretože to máme 15,6 musí byť v menovateli, 0,18 lomeno 15,6. To sa vlastne rovná, keď chceme akože pracovať s celými číslami v delení, tak je to 18 deleno 1560. A keď zase vezmeme klasickú metódu delenia do ruky, tak je to 0,18 napíšem 0,1800, čiže tam je 1. 1 krát to je 1560, keď ich odčítame, tak máme 240. Keď pridáme zase 0, tak máme zase 1 krát tú hodnotu. Čiže ja urobím teraz to, že vezmem do úvahy len jedno desatinné miesto. Teda stotiny, hej? Nie jedno, ale dve desatinné miesta stotiny, keďže táto jednotka zaokrúhluje nadol a môžem to tak zaokrúhliť. To je vlastne tento štvorček tu, ktorý ja ignorujem, ale viem o ňom. No a tým pádom máme y. Y rovná sa po zaokrúhlení 0,06. Zoberme si nejakú ďalšú farbu. Povedzme fialovú, takže to je y. No a o čo nám šlo pri tom y? Išlo nám o to, že chceme teraz zrátať celú túto dĺžku strán toho štvorca, respektíve iba jednu stranu. Čiže 15 plus x, ale mínus to y, lebo to sme odobrali. Chceli sme odobrať tento kúsok, ktorý tu máme navyše. Takže odmocnina z 243 rovná sa 15, to bola tá prvá mocnina, alebo mocnina 15, ktorú sme prvú odhadovali, plus x a odčítame to y, ten ružový kúsok, ktorý vlastne sme chceli odčítať. No ale tie hodnoty poznáme, čiže to je 15 plus 0,6 minus 0,01, to sa rovná 15,6 minus 0,01, 60 minus 1 je 59, čiže to je 15,59. Dobre. Takže to máme ďalší zaujímavý odhad. A porovnajme si to s kalkulačkovým odhadom znovu. Zduplikujeme. Čiže kalkulačka hovorí 15,58, ale po zaokrúhlení na 20 miesta ešte s tou ďalšou osmičkou tu dostávame 15,59. A to je presne to, čo sme chceli získať. Takže už druhá iterácia tejto úvahy nám zabezpečila veľmi vysokú presnosť pre bežné použitie ručného počítania odmocniny. Takže tak, ja ďalej pokračovať nebudem, to už nechám na teba. Nech to preskúmaš sám. A prípadne mi pošli výsledok, že do akej hĺbky si sa dokázal dostať. No, a to je v tejto chvíli všetko. Verím, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, budem rád, keď mu dáš like, keď budeš komentovať, keď budeš zdieľať toto video medzi kamošov, kamošky, o ktorých vieš, že im môže pomôcť. Takže pomôž Mabaku rásť a ja sa s tebou v tejto chvíli lúčim. Maj sa pekne. Čau.